Žilino Brdo, najnovšia trať Malina, zelená trať s charakteristikou taký flow single track. No a trošku ešte vynáša. Nie je spevnená. Niektoré pasáže ešte nie sú dokončené, ale trošku aj šlapavý úsek. Najlepšie sa tu dá si vyblázniť na trailovom alebo enduro bicykli. Ja to dneska budem na zjazďáku tlačiť trošku do pedálov. Ďalší spravený úsek. Klopenka konečne. Ďalšia. Tu to neviem čo je, ale budeme to ignorovať. Také káble. Opäť bude nasledovať ďalšia lesná pasáž. Ale vlastne až za chvíľku. Tu je to trošku pevnejšie, nakoľko je tu tieň. Na slnku je to také šmiklavejšie, trošku do brzd. Zase tieň, tu to hneď vidieť, že to podržia aj pneumatiky trochu. Ostrejšie. Šlapavejšia časť Maliny. A prvý skočík taký menší, mohlo by tu ich aj viac, 180 stupňová zákruta, no to je už aj trochu blata, trochu vynieslo. No je to tu tak výborne odklopené, že mne teraz predok trošku ušiel, ale nič tragické. Trošku čo tu je tu? Dá napojiť už na enduro trať oficiálnu Blizzard.